cítil každý je o Boží. Tak spievaj aleluja, aleluja, spievaj aleluja Pánovi. Veď Duch Svätý Pán je nám, ako Otec Boh a Kristus Pán. Spievaj aleluja, aleluja, spievaj aleluja Pánovi. Tak spoznali sme na Turíce tretiu osobu Svätej Trojice. Laj, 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 laj. Tak spoznali sme na Turíce tretiu osobu Svätej Trojice. Mysleli, že sme vínom opití, Patimenti z Egypta Elamíti. Keď vo svojej reči počuli všetci, ako hovoríme Božie veci. Peter vyzval na pokánie, nech sa krstom každý stane Ježišovi novým človekom. Veď čakali sme tisíce rokov, kým naplnia sa slova prorokov. A Duch Svätý zostúpil na nás až vykúpil naše hrieky Mesiáš. Tak spievaj aleluja, aleluja, spievaj aleluja Pánovi. Veď Duch Svätý Pán je nám, ako Otec Boh a Kristus Pán. Spievaj aleluja, aleluja, spievaj aleluja Pánovi. Tak spoznali sme na Turíce tretiu osobu Svätej Trojice. Hej! Laj, la, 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 laj, la, la, laj, laj, la, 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 laj, laj, laj. Tak spoznali sme na Turíce tretiu osobu Svätej Trojice. English, sing hallelujah, hallelujah, sing hallelujah to the Lord. Veď Duch Svätý Pán je nám, ako Otec Boh a Kristus Pán. Zase, chante aleluja, aleluja, chante aleluja al Señor. Veď Duch Svätý Pán je nám, ako Otec Boh a Kristus Pán. Italiana, cantate aleluja, aleluja, cantate aleluja al Señor. Veď Duch Svätý Pán je nám, ako Otec Boh a Kristus Pán. A tak ďalej v každom jazyku po celom svete. Aleluja.
Milí priaznivci ľudovej hudby, vážení spoluobčania, ctení hostia. V mene obce Kšinná, ako aj v mene svojom, vás vítam tu v obci Kšinná na dnešnom už 32. ročníku folklórnej akcie s názvom Jánske ohne. Vítam medzi nami pani poslankyňu Trenčianskeho samosprávneho kraja, pani Rudku Novotnú. Kšiňanské Jánske ohne majú už roky začiatok o 19. hodine. Tento rok sme sa však rozhodli tradičné Jánske ohne trošku obzvláštniť a začali sme už v skorších hodinách. V spolupráci s rímskokatolíckou cirkvou farnosť Uhrovec sme pre dnešný deň sprístupnili dominantu obce kostol svätého Kozmu a Damiána, v ktorom sa vďaka spolupráci s Trenčianskym osvetovým strediskom v Trenčíne mohla súčasne uskutočniť aj jedinečná putovná výstava Misia v kontextoch a súvislostiach, autorom ktorej je akademický maliar pán Jozef Vidrnák. Okrem výstavy sme si pre vás v kostolíku pripravili aj prednášku s reštaurátorom kostolíka, pánom Jánom Síkoriakom, ďalej prednášku s významnou slovenskou etnologičkou, pani Katarínou Nádaskou a koncert v podaní slovenského pesničkára pána Petra Janku. Teraz však máme krátko po 19. hodine a prechádzame k hlavnému programu. Jánske ohne už tradične otvorí naša domáca folklórna skupina Bukovina a súčasne aj organizátor tohto podujatia s piesňou Ej Jane. O predkresťanských zvykoch starých Slovanov a zaujímavostiach spojenými s jánskymi ohňami nás oboznámi pani Katarína Nádaská. Po hovorenom slove sa so svojím programom postupne predstavia heligonkári Sokolka z Trenčianskych Stankoviec, folklórna skupina Krnčianka z Krnče a taktiež aj folklórny súbor Senior Vršatec z Dubnice nad Váhom. Verím, že vďaka ich vystúpeniam zabudnete na každodenné starosti a užijete si nádherný večer u nás na Vršnici. Pred zahájením tohto programu sa chcem ešte veľmi pekne poďakovať všetkým, ktorí pomohli s prípravou tohto podujatia. Taktiež ďakujem aj Trenčianskému samosprávnemu kraju za finančnú podporu, ako aj všetkým ostatným sponzorom za vecné dary. Súčasne sa chcem poďakovať aj vám všetkým, ktorí ste prijali pozvanie na túto akciu. Vítam vás ešte raz v obci Kšinná a prajem vám krásny kultúrny zážitok. Ďakujem. Teraz odovzdávam slovo pani poslankyni Trenčianskeho samosprávneho kraja, pani Rudke Novotnej, aby sa vám prihovorila. Prajem vám krásny podvečer. To, že sme sa tu dnes mohli stretnúť a osláviť tento výnimočný sviatok, je zásluhou ľudí, ktorí majú skutočne srdce na pravom mieste. Pretože ten, kto organizoval nejaké podujatie, vie, koľko námahy a koľko seba zapierania stojí pripraviť takúto kvalitnú akciu. Každý tím potrebuje svojho lídra, pretože od neho, od jeho manažovania záleží, či bude akcia vydarená alebo nie. Ja chcem vysloviť v mene Trenčianskeho samosprávneho kraja, ale aj v mene mesta Bánovce nad Bebravou veľkú vďaku, veľké poďakovanie pani starostke Táničke Bodkovej, ktorá je tým lídrom. A samozrejme, veľmi pekne ďakujem aj Trenčianskému osvetovému stredisku a všetkým sponzorom, ľuďom dobrej vôle, všetkým tým, ktorí toto podujatie pripravili a ktorí v ňom aj vystupujú a tak dajú kus seba. Želám vám, aby sa vám dnešný večer páčil, aby sa vám vydaril, aby ste našli pokoj v duši, pretože práve kvôli tomuto sme sem prišli. A viete, ako sa to hovorí, že počasie je také, aké si zaslúžime? Keď sme prišli do poludnia s delegáciou z Poľska,
sem do tohto krásneho malebného kraja. Bola som smutná, aké bolo počasie, ale verili sme, že to počasie sa zmení a že bude všetko tak, ako má byť. Tak vás všetkých chcem pozdraviť ešte raz a želám vám pohodový večer, tak ako to povedala aj pani starostka. Ahoj, ty mi kývaš. Svätý Ján, čo si letu kľúče vzal, príď medzi nás, Svätý Jánu, a otvor nám leta bránu. Jáne, dieťa paliť máme, na vršku na skale, tam ťa paliť máme. Jáne náš, Jáne náš, Príjemný letný podvečer, milí priatelia a priaznivci folklóru. Srdečne vás pozdravujeme a ďakujeme, že ste prišli medzi nás v tento letný podvečer. Už ako pani starostka spomenula, máme tu našich priateľov, ktorí svojím programom spestria tento večer. A keďže sa blíži meno Jána, ktoré je vlastne takým symbolom týchto jánskych ohňov, tak by sme zaspievali dve piesne. Ale ešte chcem k tomu dodať, že s menom Jána sa spája aj náš najstarší folklórnik, ktorý bol jeden zo zakladajúcich členov folklórnej skupiny, pán Ján Adame, ktorého sme včera vo veku 93 rokov vyprevadili na miestnom cintoríne. Takže jednu pieseň, ktorú rád aj on spieval, venujeme jemu a druhú venujeme všetkým Jánom, Jankom, Janičkom. Príjemnú pohodu, milí priatelia.
Teraz pozývam na pódium pani Nádasku, ktorá prišla medzi nás a ktorej odozdávam slovo. Nech je medzi nami srdečne vítaná. Taký, podľa mňa aj taký veľký potlesk pre pani Nádasku. Ja som veľmi rada, že teda prijala naše pozvanie a že prišla do našej malej obce, takže pani Nádaska, ešte raz veľmi pekne ďakujem a naozaj my sme sa na vás, už keď som s vami telefonovala, veľmi sme sa na vás tešili, takže ešte raz veľmi pekne ďakujem, že ste prišli. Nech sa páči. Ďakujem ja v prvom rade za pozvanie a naozaj za úžasnú starostlivosť pani starostky a celého jej tímu a samozrejme aj vás všetkých. Ja som sa veľmi tešila, sa priznám, že v obci Kšina som ešte nikdy nebola, je to moja premiéra. A som tu teda aj s kolegami z Trenčianskeho osvetového centra, ktorým tiež ďakujem za naozaj takú ústretovosť. A sme sa tak aj rozprávali, že aká je Kšina nádherná obec, že je to tu úplne, vám to tu tak v dobrom slova zmysle závidíme, že proste nádherne zrevitalizovaná obec, krásne toto prostredie, proste si tu nažívate ako v raji, takže som veľmi rada, že som mohla jeden deň stráviť s vami. No a ja som si dnes pre vás pripravila vlastne takú krátučku prednášku k tomu, prečo sme sa tu aj zišli, že teraz sa rozprávame o letnom slnovrate alebo o sviatku svätého Jána, ktorý bude za pár dní. Ono to má svoj veľký význam. Tak začnem vlastne tým, že to obdobie leta sprevádzali viaceré také magické rituály a obrady. A k veľmi dôležitým dňom pre našich predkov, starých Slovanov, patrí letný slnovrat. Po prijatí kresťanstva sa zmenil na sviatok svätého Jána, hovoríme mu aj Vajano. A na Slovensku má tento sviatok viaceré názvy: Vajano, Rusadla, Turice, Letnice. V tom predkresťanskom období sa nazýval u Slovanov, to bol sviatok Jarila alebo Kupala. To slovo Kupalo znamenalo, že prvýkrát sa vlastne dalo kúpať vo voľnej prírode, v riekach alebo v jazerách. No a samozrejme platí také krásne prísloje, že Svetojanská noc má svoju moc a tak to aj bolo. Je to čas, ktorý sa spája s rôznymi magickými rituálmi. Napríklad dievčatá slobodné sa zvykli pozerať do vody o polnoci, že si nabrali do nádoby vodu. V tom predkresťanskom období chodili tie slobodné dievčatá nahé 3-krát okolo tej nádoby s vodou a verili, že v nej uvidia tvár svojho milého. A tento zvyk nám zostal aj po prijatí kresťanstva, ale trošku sa zmenil, že už teda nechodili nahé, ale chodili oblečené okolo tej nádoby s vodou. Dôležitou súčasťou našich predkov boli aj tzv. Veštecké sny. Napríklad slobodné dievčatá si zvykli počas svetojanskej noci položiť pod vánku žrastlinku, ktorá sa nazývala v ľudovej reči osúdenica. Všimnite si ten nádherný názov osúdenica, pretože to bola rastlinka, o ktorej sa verilo, že v spánku potom uvidí tvár svojho milého. Čiže dám si pod vánku už osúdenicu a uvidím toho, kto mi je súdený. No a
Samozrejme, ďalší taký zvyk bol, že si dávali počas Svetojanskej noci slobodné dievčatá pod vankúš mužské spodnie gate, tak sa to volalo, kedy si muži nenosili spodné prádlo, ale nosili spodnie gate ľanové, ktoré v lete slúžili ako taký pracovný odev. Čiže vlastne v nich kosili napríklad, v páse sa zaväzovali na šnúročku, tak takéto mužské gate sa mali dať pod vankúš, aby sa prisnila zase tá tvár toho nastávajúceho ženicha. Samozrejme, že tým dôležitým aktom letného slnovratu bolo pálenie ohňov na vrškoch. To sa nazývalo vajano, alebo na východnom Slovensku napríklad sobotky. Prečo sa pálil ten oheň? Tento sviatok starí Slovania považovali ako jeden z takých najvýznamnejších. Oheň symbolizoval slnko, mal veľmi silnú takú purifikačnú funkciu, to znamená, že takú očistnú. A to súviselo aj s tými predkresťanskými zvykmi letného slnovratu. Bol tu taký zvyk, ktorý robili starí Slovania, a bol to zvyk posvetnej promiskuity. To sa odohrávalo práve počas toho sviatku letného slnovratu. O čo išlo? Ja to vysvetlím. Ten čas, tá slnovratová noc sa považovala za teda magickú a starí Slovania verili, že ak ženy, to je jedno, či boli slobodné alebo vydaté, budú mať kontakt s čo najväčším počtom mužov počas tejto noci a počnú deti, tak vlastne tie deti boli posvätné. A malo to logiku, pretože kmeň je len vtedy silný, keď má veľa nových členov, čiže veľa nových detí. A samozrejme v minulosti bolo treba rátať aj s vysokou detskou úmrtnosťou. Takže určitú logiku to malo. Preto sa to nazývalo náboženská alebo posvetná promiskuita, pretože tam sa nepozeralo na to, že či tá žena je vydatá, slobodná, rovnako sa nepátralo po otcovi. Deti zrodené počas Svetojanskej noci boli považované za také posvetné. Samozrejme, že tento akt potom po prijatí kresťanstva už nefungoval, ale v tom predkresťanskom období to bola veľmi rozšírená aktivita. No a to preskakovanie vatry, tá vatra sa teda pálila už u starých Slovanov ako symbolika ohňa, ako symbolika boha Perúna. Boh Perún bol najvyšší staroslovanský boh, hovorilo sa mu aj boh bohov. No a mladí ľudia mali tú vatru preskakovať. Chlapci tým ukazovali svoju šikovnosť, pretože pri tom preskakovaní ešte cifrovali. Rovnako ju preskakovali aj mladé páry. Samozrejme, že tie vatry boli menšie ako tu hory, čiže mali takú primeranú menšiu výšku a bolo to kvôli tomu, aby samozrejme ich dokázali preskočiť. Tým preskakovaním v prvom rade sa očisťovali tí mladí. A to je presne preto, lebo ako sa hovorilo, počas tejto noci bolo dovolené všetko, takže najprv to bola taká rituálna očista a potom teda tie prejavy lásky. Vatra sa kedysi pálila takým špeciálnym spôsobom. Bolo to cez kresanie ohňa, cez ocielku a práchno. Bol to špeciálny rituál, ktorý mal vykonávať slobodný mládenec. Keď sa takto rozhorela vatra, tak sa jej aj hovorilo, že je to vlastne nový oheň alebo mladý oheň. Staršie ženy si z takéhoto ohňa brali žeravé uhlíky domov do svojich vlastných domácností a tam nietili tento nový mladý oheň. No a samozrejme spievali sa piesne. Tie piesne boli veľmi špeciálne, presne tak, ako sme to videli. Predo mnou spievala nádherné janské piesne folklórna skupina.
Takéto piesne sa spievali len raz do roka počas sviatku svätého Jána. Tancovali sa aj špeciálne tance, tzv. Chorovody. No a ďalšie veci, ja len napríklad trošku vám zarecitujem, nebudem spievať, ale v okolí Zvolena sa spievala pieseň O Jána Vajana, zelená je Dúbrava, keby ja vedela, koho budem žena, o Jána Vajana by nakladla vo 3 strany ohňa. Tak rovnako tak pri brieždení, keď sa končila Svetojanská noc, tak dievčatá zvykli hovorievať Svetojanská rosička, daj mi krásy na líčka. To znamená, že oni sami vlastne zbierali túto rosu a pretierali si ňou tvár, lebo sa verilo, že po rosičke pobehám, na krásu jej nazbieram. Moja milá rosička, daj mi šťastia toho, aby som stretla svojho milého. Čiže vidíme tu také nádherné, úprimné zariekanie rosy, ktoré takisto malo privolať vlastne ženicha pre slobodné dievčatá. No a ďalšou takou činnosťou ktorá sa robila počas Svetojanskej noci, bolo zbieranie liečivých bylín. Tu chcem povedať, že naši predkovia boli veľmi dobrí znalci tzv. Fitoterapie, čiže liečili sa najmä bylinkami, z ktorých si pripravovali odvary, mastie, čaje. Mnoho takých bežných chorôb samozrejme sa dalo vyliečiť bylinami. Veľmi dôležitá bola aj profilaxia. Ale povedzme napríklad takú zaujímavosť, že samozrejme, že od stredoveku existovali aj fundovaní lekári, pretože tie stredoveké univerzity samozrejme mali aj lekárske fakulty, ale títo študovaní medikusi, ako sa im hovorilo, návšteva u nich bola veľmi drahá, tam sa platilo peniazmi, bežní ľudia na to peniaze samozrejme nemali, takže sa snažili si pomáhať sami. Preto napríklad, koho bolel zub, tak nepomohol napríklad odvar z cesnaku a niektoré výplachy pálenkov, tak išli ku kováčovi. Kováči, tým, že to boli silní muži, si dokázali vlastne trhať zuby aj dospelým ľuďom, aj zuby, ktoré mali silné korene. A mnohí tí kováči si vyrábali špeciálne malé kliešte, ktoré slúžili práve na to, aby trhali ľuďom zuby. Keď mal niekto zlomenú nohu alebo ruku, tak išiel k naprávačovi kosti. To boli ľudia, ktorí dokázali vlastne tú zlomeninu zafixovať, a napraviť, keď bolo vyskočené, vyklbené rameno a podobne. Takže takýmto spôsobom samozrejme si tí ľudia pomáhali. No a tak ako som spomínala, veľkú úlohu hrali aj rôzne liečivé byliny. Oni sa zbierali priebežne, tak ako dozrievali, ale počas Svetojanskej noci tie bežné liečivé bylinky, tak im sa pripisovala špeciálna moc alebo sila. Preto bylinkári alebo vedomci a vedmy chodievali zbierať určité bylinky, ktoré zbierali hodinu pred polnocou, ďalšie napríklad medzi brieždením a svitaním, čiže každá tá bylinka mala svoj predpísaný čas, kedy sa počas tej Svetojanskej noci zbierala a verilo sa, že tým, že išlo o liečivé byliny, tak boli nazbierané počas Svetojanskej noci a ten účinok je ešte lepší, ešte väčší. Ďalšia taká záležitosť, ktorá sa viazala k Svetojanskej noci, boli bosorky. Tie nemohli samozrejme tiež chýbať. Bosorky
to boli ženy alebo muži, čiže bosorky alebo bosoráci, ktorí obyčajne alebo obyvateľia ich podozrievali, že škodia, že teda robia nejakú škodiacu činnosť, a počas Svetánskej noci sa verilo, že bosorky chodia a odoberajú mlieko krávam. To znamená, keď začalo svítať, nesmela byť noc, ale ešte ani deň, tak tieto bosorky chodili po poli s plachtou, do ktorej naberali rosu a hovorili: beriem pôžitok, beriem ľuďom užitok, ale nie všetok. A takouto plachtou, v ktorej bola rosa, prišli domov a tú plachtu začali dojiť. No a namiesto rosy z plachty išlo prvotriedne, kvalitné mlieko Báš Smotana. Samozrejme, že susedom v okruhu 12 kilometrov všetky krávy naraz ochoreli, prestali dávať mlieko. Čiže to je taká tá záškodnícka činnosť, ktorá sa nazýva odoberanie mlieka krávam. No a ja teraz nechám ešte kolovať nejaké obrázky k letnému slnovratu, aby sme si vedeli predstaviť viacej toho, čo som hovorila. Čiže tu si všimnite, hovorila som o tom nietení ohňa s kresadlom, s ocielkou. Toto takýto oheň sa rozhorel a tu vidíme ten základný kruh, takto si to nejako predstavovali starí Slovania ako roznietenie nového alebo mladého ohňa. Môžete to dať kolovať. V začiatkom 20. storočia to vajano ešte prebiehalo tak, že sa urobilo takéto koleso vlastne, to si všimnite. To koleso sa zapálilo a tie kolesa sa púšťali takto, ako keby sme povedali, že z kopca dole. Čiže bolo to pomerne bežné, aj sa tak volalo, že púšťanie kolies. Dnes sa to už samozrejme nerobí a hlavne z bezpečnostných dôvodov, pretože mohli by vzniknúť požiare. Takže tuto máte vlastne vykreslené, ako kedysi starí Slovania vlastne púšťali tieto kolesa. Tu máme takisto, vidíte, z posvetného ohňa zapálené koleso, ktoré sa bude púšťať dole. Môžem vás poprosiť. Tu máme rituál magického nietenia ohňa, tak to som hovorila, bola to záležitosť slobodných mládencov. Mali to byť chlapci, ktorí ešte nepoznali ženu, čiže pánici, áno. Tuto ich vidíme vlastne, ako nietia ten oheň a rozpalujú z neho vatry. Keď sme hovorili o tom, že starí Slovania počas letného slnovratu poznali rituál posvetnej promiskuity, tak tuto máme nakreslené takéto rituálne palice. Bola to aj hra, ktorá sa udržala po prijatí kresťanstva. Išlo o to, že slobodné dievčatá si počas Svetánskej noci urobili z kvetiny, ktoré si nazbierali venčeky. Dali si tie venčeky na hlavu, postavili sa a za nich sa postavili slobodní mládenci s palicami. Tu vám ukážem takú rituálnu palicu. Palice boli zakončené tvárom, ktorý pripomína mužský penis. A tie dievčatá hádzali tie venčeky zozadu. A ten chlapec, pokiaľ chytil na tú palicu ten venček, tak vlastne na tú noc patrila jemu. Tuto to máme znázornenie. Všimnite si, palica a veniec. Je to vlastne, zrejme, malo to symbolizovať aj plodnosť úrody, aby bola dobrá úroda, aby ľudia nehľadovali, aby mali dosť jedla.
Milí priatelia, chcem poďakovať pani Nádaskej za jej prednášku o zvykoslovi, jednak o Jánovi a potom, čo sa týka celého Slovenska. Takže pani Nádaska, veľmi pekne ďakujeme.